Dobré ránko prajeme. Dobré ráno. Sme na ostrove Madagaskar, máme tu deň druhý a momentálne 5 hodín ráno. Dneska sa presúvame z hlavného mesta Antananarivo do mesta Morondava, ideme domácou autobusovou dopravou a je to iba 700 km. A podľa domácich táto cesta trvá 18 hodín. Lenka, si pripravená? Nie, ale poďme na to, nech tu máme skrku. Toto bude čisté peklo. Tak poďte s nami na túto výhliadkovú jazdu po Madagaskare. No a že vraj na Madagaskare sú dve najlepšie autobusové spoločnosti. Jedna sa volá Soatrans a druhá Kotise. My dneska využívame službu od Kotise. Tak uvidíme, ako vyzerajú najlepšie autobusy na tomto ostrove. Opäť nádherný taxík rovno pred našim hotelom. Takže ideme minibusom. Toto sú tie najlepšie autobusy na ostrove. Toto je náš autobus do Morondavy. Ako vidím, všetky batožiny sa dávajú na strechu. Len my tu máme dosť veľa elektroniky, tak to bude obrovský risk. Radšej to necháme so sebou všetko. A ideme do nášho autobusíku. Sedíme úplne vzadu, máme asi najhoršie miesta a vôbec tu nemám priestor na kolena. Pozrite. Toto bude čisté pekličko, ale na to sme tu. Bude sranda určite. Máme radi dobrodružstvo a cestujeme ako lokálni hlavne. 6:30 ráno, vyrážame presne na čas. Paráda. No aby ste si teda vedeli predstaviť, ako vyzerá najlepší autobus na Madagaskare. A lístky si vždy musíte kupovať popredu. Veľmi rýchlo sa vypredávajú, takže toto veľmi odporúčame. Ručný transport, tie vozíky. Pozrite, jak sa všade upratuje. Prechádzame cez zaujímavé dedinky, veľmi pekné je to sledovať, ale tá cesta, si neviete predstaviť ako v tom stave, všade jamy úplne rozkňapané. Počúvame madagaskarské vypaľovačky. Pozrite, aká je tá príroda nádherná. Sme zastavili, niečo sa asi deje. Dúfam, že nemáme defekt. Videli jednu dodávku úplne vykotenú, priekope ju tam vyťahovali ľudia, ktorí tu jazdia jak blázni.
Čím sme išli dlhšie a dlhšie, tá jazda bola horšia. Si predstavte jednu hlavnú cestu, ktorá je plná kamionov, cyklistov, dier a vy tam sedíte, natrasate sa, skáčete. No a vyrátal som, že naša priemerná rýchlosť bola 20 km za hodinu. Aj títo si takto musia zarábať, pozrite, ručne ťahajú takýto vozík. A hudbička nám stále takto hrá tiež. Po 2,5 hodinách na ceste prvá cykpauza a cykpauzy tu fungujú tak, že proste v prírode. No a toto je jediný hlavný ťah z Antananarivo do Morondavy. Pozrite na tú cestu. A toto je ešte ten dobrý úsek. Hello. Musím povedať, že Lenka prvé hodinky zvládala cestu fantasticky, so mnou to už bolo troška horšie, keďže ja som dlhší a moc toho priestoru som tam nemal. No a tu môžete vidieť nejaké klasické dedinky, ako tam prebieha život. No a čo sme si všimli, strašne veľa ľudí takto vždy pere popri rieke. A to vždy, to všade sme videli, vždy keď sme išli okolo nejaké rieky, tak ľudia tam prali svoje veci. No a na tomto zábere taktiež vidíte život v malom mestečku. No a čo sa nám veľmi páči na Madagaskare je to, že stále sa tam niečo deje, takže vy keď sa pozeráte von oknom, nikdy sa nenudíte. Tak raduje, práve sa jeden pred nami dovracal na zem. Cestujeme 3 hodiny a odkorili sme iba 140 km. Ešte 560 km do cieľa. Ako sme pokračovali v jazde, príroda sa úplne menila. Videli sme prvé rýžové polia, taktiež ľudí ako pali a tehli na poliach, no a taktiež prvé kopce. Ako môžete vidieť, boli vážne brutálne. No a čo sa týka infraštruktúry na Madagaskare, to nepotrebuje ani komentár. Mysleli sme si, že Nepál má najhoršie cesty, ale Madagaskar nasadil tak vysokú laťku, že to už neprekoná asi žiadna krajina na svete. Sme v nejakom mestečku, je obed, už ideme skoro 6 hodín a som spýtal lokálneho, že koľko do Morondavy odtiaľto, že ešte 10 hodín. Je to dobrodružstvo, Madagaskar je proste dobrodružstvo, ale po ceste vidíme tú obrovskú chudobu, aká tu je, je to veľmi smutné a ťažko sa na to pozerá. Všade vidíme aj deti žobrať o peniaze. Lenka, ako ti zatiaľ prebieha cesta? Celkom bojové podmienky, stále nás nadhadzuje a snažíme sa driemať, ale veľmi nám to nejde, takže nejak to zvládneme. No toto sme boli proste na hlavnom ťahu a tá cesta, ako ste mohli vidieť, čistá katastrofa. A teraz pôjdeme z hlavnej cesty na bočnú cestu, tak to som vedavý, ako bude vyzerať. Náš autobusík sa naklada, vyklada, balíky sa vykladajú, slúžia ako poštár.
Po 8 hodinách máme konečne obednú prestávku. Sme strašne vyčerpaní. A ešte sme není ani v polovici cesty. Dali sme si nejaké lokálne jedlo, uvidíme čo dostaneme. A že vraj to je dobre, volá sa to Misao. Tak takto vyzerá lokálne jedlo Misao. Lenka, okoštuj ho. Vyzerá fantasticky. Čo vravíš? Chutí to ako špagety s nejakou sojovou mačkou a s mesom a so zeleninou. Fajn, ja som spokojná. Takže odporúčala by si Misao na Madagaskare? Áno, treba skúsiť všetko. Aj vajíčko je na vrchu, mrkvu tam vidíme. Či ja idem okoštovať? Tam je kúsky meska. Je to výborné. Jedlo na Madagaskare zatiaľ, to hovoríme už druhý deň, je fantastické, strašne nám to chutí. A ešte sa nám aj auto pokazilo, niečo tu opravujú. Uvidíme, koľko vážne táto cesta bude trvať. 700 km. Autobus sa nám podaril provizorne opraviť a vyrážame. Ja som sa pýtal šoféra, že kedy asi prídeme, už o polnoci. Vítajte na Madagaskare. Krása, jak sa to prostredie mení. Lepšie ako televízor. Niečo takéto sme ešte v živote nevideli. Ako som na začiatku videa spomínal, vyhliadková jazda po Madagaskare. Ale pre nás je to celkom už utrpenie. Už sa nám pomaly blížil západ slnka a výhľady z okna sme mali asi takéto. Veď nepotrebuje to ani komentár. No a pozitívum ohľadom tejto bočnej cesty bolo, že už tam nebolo toľko kamiónov, takže som sa cítil troška bezpečnejšie a stále som si tak hovoril, že keby sem jen druhý raz, určite idem asi na lietadle. Tak ak by ste mali vyšší rozpočet a chceli absolvovať túto trasu, radšej poďte na lietadle. To je také moje odporúčanie. No najhoršie na tomto ešte bolo to, nie že na zádok bolel, ale už sme boli v autobuse strašne veľa hodín a ešte nás čakala strašne dlhá cesta. Koľko už cestujeme a koľko kilometrov sme spravili? Ideme už 13 hodín a spravili sme 400 kilometrov. Niečo strašné, tá cesta je čím ďalej tým horšia a horšia. Hudba je hlasnejšia. Ja si myslím, že prídeme asi o 2 ráno. A to sme vyrážali 6:30 ráno. Nádherná riva. Ideme už 15 hodín. A ešte 180 km. Asi som našiel najhoršie povolanie na svete. Profesionálny šofér na Madagaskare. Nič horšie asi neexistuje. Je mi normálne ľúto. Čistá katastrofa. Máme krátku prestávku. Náš šofér si dáva kávu. No máme iba jediného šoféra. Ten šofér je pomaly bez prestávky. Aktuálne 10 hodín večer a povedali, že ešte odtiaľto sú to minimálne 4 hodiny auto, takže prídeme asi okolo 2 ráno, možno po 2 ráno. Je to niečo strašné, je to niečo strašné. Už nech máme tento deň za sebou.
Je pol druhé ráno, sme úplne zabití. Toto bolo niečo strašné. Cestovali sme 19 hodín tým autobusom. Sme na našom hoteli, platíme 11 eur na noc, ukážem vám ho. Lebo som zrali do postele. Lenka zatiaľ išla vyplatiť. Tak to nejak vyzerá. Sieťka proti komárom je tu veľmi dôležitá, lebo sme pri mori. Tak je tu veľká aktivita. No a takto vyzerá kúpeľka. OK, ideme spať, pretože o chvíľku stávame o 4 hodiny a čaká nás ďalšie dobrodružstvo. Tak zatím.